my s manželom sme predtým jedli veľmi strašný život, hriešný. Sme sa stále hádali, vždy niečo bolo v tom hádzky. Ale odkedy sme spoznali s manželom Boha, odkedy sme ho prijali, náš život sa úplne zmenil. Keď už niečo, keďže spravíme niečo zle s manželom, tak prídeme ku sebe a si jeden druhému odpustíme. Amen. A keď niekto aj spraví, že chybu, si to priznáme s manželom, že sme nedobre spravili. Náš život je teraz oveľa krajší. Lebo vieme, že máme jedného človeka, Boha, ktorým prežívame veľmi krásny život. A chcem ešte povedať jedno svedectvo, čo sa mi stalo pred týždňom. Ešte sme boli tu na seminári. Neveľmi sa mi o tom hovorí, lebo je to nepekná spomienka na to. A som volala domov mame, lebo moja mama mala strašnú chorobu, mala už 8 rokov. Ešte minulý týždeň, to bolo už rok, keď už vytýchla tu život na tejto zemi. Chcem povedať, ešte keď žila moja mama, ešte som jej rozprávala ešte v noci, neveľmi vnímala už, ale som jej povedala o Ježišovi Kristovi, ako ju Boh miluje a že jej môže odpustiť hriechy. Moja mama povedala, že vie, že je hriešná a miluje Boha. Na druhý deň, utorok som volala domov mame, ešte bola trošičku vonku, pochodila. No nepochodila, lebo môj brat ju nosil na rukou, lebo ešte posledný čas ešte chcela vidieť, lebo mama bola veľmi, že mala zvieratá také na dvore. A už nebolo dobre a išla už do domu. Tam zomrela bratovej mi na ruky. Čo chcem povedať ešte? Som veľmi šťastná, že moja mama prijala Ježiša Krista. Amen. A aj keď ju už tu nemám na tomto svete, že už tu sa jej ten pozemský život skončil už, viem, že teraz je v nebi pri Ježišovi. Amen. Som veľmi šťastná. Halelúja. Sláva Bohu. Ešte vám chcem niečo povedať o mojej sestre Mariene, ktorá išla so mnou. My sme celý čas vo aute, neviem, sme boli veľmi radostné, šťastné sme boli, aj keď sme si hovorili, prečo